úžasných speváčikov. Naposledy tlieskate všetkým laureátom Slávika Slovenska 2011, týmto vynikajúcim speváčikom. Pán predseda poroty, chcete tento ročník zhodnotiť záverečným príhovorom? Ja len vás doplním, Martin. Dneska im tlieskame naposledy dneska, ale potom na budúce zase znova im budeme tlieskať. To naposledy, to sa týka iba dnešného dňa. Milé deti, alebo tak by som povedal, milé Slavice, milí Slavici. Vidím, že aj sem tam nejaká slzička, ale to patrí k umeniu. Slzy sú krásne, lebo sa plače pre radosť občas. Chcem vám povedať, že ešte raz opakujem, boli to nádherné výkony. Nádherné výkony. Máte nádherné hlasy. Čo si najviac uvedomujeme, všetci, nielen porodci, všetci, že z vašich úst, z vášho srdca, z vašho telička skromného vychádza okrem hlasu aj srdce, duša. A to ľudová pieseň potrebuje. V ľudovej piesni sa nachádza všetko. Výraz nového mladého umelca. To už je jedno, či budete v budúcnosti operní speváci, alebo taneční, alebo muzikálovi, svetové hviezdy. Ale rastiete na ľudovej piesni. Z ľudovej piesni sa čerpá všetká invencia. A vy ste ju dneska dokázali, že ste už veľkí umelci. Slovensko, história ľudovej piesne, ak niekto bude hodnotiť, si vás bude pamätať, že ste tu dneska nádherne spievali. Ja sa chcem poďakovať všetkým, ktorí pomohli zorganizovať toto finále Domu umenia. Piešťanov ďakujem úprimne za všetkých nás a chcem veriť, že sa tu stretneme o rok znova. Ak máte chuť, milé Slavice, Slavici, príďte na budúci rok. Pre vaše potešenie a pre naše, verte tomu, oplatí sa spievať pre radosť. Ja vám želám úspechy, nádherné prázdniny, aby ste sa vrátili zo všetkých kútov sveta, kam pôjdete na dovolenku, na prázdniny, aby ste sa vrátili domov zdraví, opálení a v dobrej nálade. Čo povieš? To vám chcem povedať, keď ma pustíte medzi seba, že to je to najlepšie, čo sa vám môže vlastne stať, ak sa zostanete venovať spevu a zostanete niekde v televízii alebo v divadle. Viete, čo budete mať navždy? Prázdniny. Ja sa s vami spoločne teším na prázdniny a teším sa teda možno aj na ten budúci ročník. Ak bude môcť Alenka Heribanová pokojne, zasa vrátim jej stolec moderátorský a prídem sa na vás pozrieť, akí ste úžasní speváčikovia. Budete ešte lepší, zasa to bude ešte zaujímavejšie. Chcem povedať organizátorom, že ďakujem, že som mal príležitosť byť tu s vami. Blahoželám a ďakujem za skvelú prácu, ktorú odvádzate. Maestro, vám za vašu garanciu, ktorá zostane aj v tom roku budúcom a v tých rokoch ďalších. Takýmto spôsobom odovzdávate svoje veľké skúsenosti. A milí speváčikovia, poďte tu sem dopredu a ak si hlasíte, tak si spolu hádam aj zaspievame to všetci teraz na záver, áno? Tak teda ešte pekný večer a dovidenia pri Slávikovi Slovenska 2012. Susedo bien
Však, že človek by sa odtiaľ vlastne ani nechce ísť, ale už asi nastal ten čas. Ideme domov, nie? Nie! Čo chcete ešte spievať? Budete spievať v aute cestou domov, každý ste z rôznych kútov Slovenska, všetci ste sem prišli, tak cestou budete rodičom spievať, no a rodičia vám sľúbia niečo ako bonus ešte k vysvečku, dobre? No, to ste získali ďalšie ocenenie, no tak si myslím, že majú ďalší dôvod byť na vás pyšný a nie je nič krajšie ako pyšný rodič na svoje vlastné dieťa. Blahoželám vám.